Spoločnosť Treva vykonáva servis, montáže a revízie výťahov už viac ako 20 rokov. Patríme medzi popredných dodávateľov týchto služieb na Slovensku. V súčasnosti je väčšina výťahov už po svojej životnosti, čo má veľký vplyv na komfort, spoľahlivú prevádzku a hlavne ich bezpečnosť. Naša spoločnosť sa zaoberá práve modernizáciou týchto výťahov. Na rozdiel od iných sa však snažíme ponúknuť našim zákazníkom niečo viac. Ponúkame najkvalitnejšie výťahové stroje s najmodernejšou bezprevodovou technológiou, zaručujúce extrémne tichý chod, vyznačujúce sa nízkou spotrebou elektrickej energie a vysokou efektivitou. Každý výťah navrhujeme individuálne, čo vám zaručuje maximálny priestor kabíny, ktorý šachta dovoľuje. Povrch kabíny vyhotovíme podľa priania zákazníka. Ponúkame steny z vysokotlakého laminátu, tvrdeného skla alebo z nerezu. V štandarde ponúkame luxusné mramorové a žulové podlahy. Náš vyprosťovací tím je vám k dispozícii 24 hodín denne.